Strávili sme niekoľko posledných lekcií rozprávaní o tom, ako filozofi uvažujú. No a teraz je čas konečne pustiť sa do tej skutočnej filozofie. A jednou z najdôležitejších črt filozofického myslenia je, že by sme nikdy nemali brať veci len tak, ako sa javia na prvý pohľad. Mali by sme byť vždy otvorení myšlienke, že svet je možno oveľa hlbší, než sa môže zdať. Pretože to, čo sa dnes javí ako samozrejmá pravda, sa môže ukázať ako úplne nesprávne. Je to jedna z najnáročnejších úloh vo filozofii v podstate zamýšľať sa nad tým, čo je naozaj skutočné v porovnaní s tým, čo si len myslíme, že je skutočné. A ako by sme vôbec mohli poznať rozdiel? Ale našťastie pre nás existujú tu sprievodcovia, ktorí nám skutočne môžu pomôcť pri spoznávaní reality. Približne pred 2400 rokmi napísal Platón svoju slávnu knihu Ústava, v ktorej azda najlepšie zo všetkých opísal povahu reality. Robí to prostredníctvom príbehu o väzňoch, ktorí sú od narodenia pripútaní v tmavej jaskyni a pozerajú sa na holú stenu. Za ich chrbtami prechádzajú ľudia a predmety, pričom oheň vrhá ich tiene na stenu pred väzňami. Tieto tiene sú všetko, čo kedy väzni vidia, a preto si ich zamieňajú za skutočnosť. Teraz sa na chvíľu zastavme a predstavme si, aký by bol náš pohľad na svet, keby sme celý život videli len tiene. Ani by sme netušili, že existuje niečo viac. Trojrozmernosť by pre nás nebola ani len pojem. Väzni takto prežívajú celý svoj život, až kým jedného dňa jeden z nich neutečie zo svojich reťazí a nevylezie von na denné svetlo. Po živote v ohňom osvetlenej tme ho slnko najprv oslepí, ale časom zistí, že veci vonku sú omnoho skutočnejšie než tiene, ktoré predtým považoval za realitu. Majú hmotu, existujú v ďalšom rozmere. Teraz si predstavte, aký by to bol pocit uvedomiť si, že všetko, čomu ste ešte len pred chvíľou verili, boli len slabé obrysy skutočnosti. Viete si predstaviť, že zajtra by vás niekto zobudil a povedal vám, že všetko doposiaľ bol len sen? Že všetko doposiaľ, čo ste prežili, nebola skutočná realita? To isté sa stane aj Platónovmu väzňovi. Vráti sa späť do jaskyne, aby svojim priateľom povedal a podelil sa s nimi o tom, čo objavil. Ale rozhovor nejde úplne tak, ako si predstavoval. Myslí si, že budú jeho objavom ohromení. Domnieva sa, že budú rovnako nadšení pridať sa k nemu, tak ako on je nadšený ich vziať so sebou. Ale namiesto toho si myslia, že sa zbláznil. Z ich pohľadu hovorí v podstate nezmysly o nejakej vyššej realite, ktorú nikto nikdy nevidel, nepočuli o nej, nemajú dôkaz, že existuje. Navyše, keď sa vráti späť do ohňom osvetlenej jaskyne po pobyte na slnku, opäť dočasne oslepne. Takže z pohľadu jeho priateľov ho pobyt vonku vlastne ešte poškodil. Teraz už nevidí ani na tie tieňové obrazy, ktoré kedysi tvorili vlastne celý jeho svet. Poznáte ten pocit, keď ste až po uši zamilovaní, keď stretnete toho druhého človeka, toho, ktorý vám nedovolí vašu myseľ sa sústrediť na nič iné a 24 hodín denne rozmýšľate nad tým človekom. Keď niečo podobné poviete svojim priateľom, podelíte sa o túto informáciu, povedia si, vy ste sa museli zblázniť. A to je v poriadku, lebo pravdepodobne to isté si poviete vy o nich, čo oni si povedia o vás. Proste oni nedokážu pochopiť ten pocit, ktorý je práve vo vás. To je nedokážu pochopiť to, čo sa im snažíte opísať. No a presne toto zažíva ten náš nešťastník, keď sa vráti do jaskyne. Ale prečo vlastne Platón rozpráva tento príbeh? Nie je to len o tých malých momentoch, keď zistíme, že chlapci a dievčatá nie sú to, čo sme si pôvodne mysleli. A vnímame príťažlivosť už inak, než keď sme boli malí niekde v škôlke. Je to o čosi hlbšie. Platón chce, aby sme si uvedomili, že aj my práve teraz sme v podstate väzňami v jaskyni. Všetko v našom svete je len tieňom vyššej reality. Rovnako ako muž v príbehu si kedysi mielal tiene so skutočnými vecami, aj my sme teraz momentálne väzňami v našej vlastnej jaskyni.
Lenže namiesto toho, aby sme si milili tiene s materiálnymi objektmi, my si milíme samotné materiálne objekty. S tým, čo je najskutočnejšie. Platón tvrdí, že fyzický svet, ktorý považujeme za najreálnejší, je v skutočnosti len tieňom vyššej pravdy. Ak ma v tomto momente považujete za blázna, hovoríte si, že čo to vlastne ja kecam, skúste si spomenúť trošku na našu minulosť. Či už sa jednalo o tvar Zeme, alebo išlo o tom, že ľudia verili, že Zem je stredobodom vesmíru, alebo verili v to, že heroín, tabak alebo lobotómia sú pre ľudí prospešné. Tieto tzv. Fakty boli od pravdy mile ďaleko. Takže aj v tomto malom príbehu je toho naozaj veľa. Platón nás vyzýva, aby sme zvážili, že svet nie je taký, ako sa zdá. A zároveň hovorí niečo o podstatné o filozofii. A to je to, že filozofia je náročná. Rovno vám poviem, keď prídete s týmito múdrosťami za vašou babkou, tak pravdepodobne rovno dostanete spak ruky. Pretože prijať fakt, že mnoho vecí, ktorým sme vždy verili, môže byť nepravdivých, je v podstate nepríjemné. Môžete sa cítiť dočasne oslepení. Možno sa dozviete len toľko, aby ste si uvedomili, že vaše staré presvedčenia sú vlastne nespoľahlivé. Ale ešte neviete dosť na to, aby ste sa cítili pohodlne s tými novými. Navyše vaše starí priatelia, ktorí s vami túto cestu poznania neabsolvujú, si môžu myslieť, že ste sa zbláznili. Alebo vás budú označovať za arogantných suchárov, ktorí si myslia, že majú odpovede na všetko. Každopádne, ja sa teším naozaj na budúci týždeň a keď si myslíte, že dnes sme spochybnili realitu, nechcete si predstaviť, čo mám pre vás pripravené na budúci týždeň, pretože budeme kopať ešte hlbšie túto zajačiu noru.